Všim, lebo si tu. Choď domov sa vyspať. Tak si začni, lebo ti dám na oko. Áno, dám ti na oko a potom na ústa. A to som nevedel. To nie je debata, to je diskusia. Je to organizovaná výmena názorov a diskusia je voľné vyjadrenie. Si hlupý, ja viem, ty nedám ti do ústa. A ty si... Ďakujem. Si hlúpy. Idem domov. Chceš, aby som ostal? Pozriem sa. Mám 100 rokov a volám sa extrémne Lalapy. A ty mi povedz niečo o sebe. Áno, ty. Lebo ja som už povedal. Doj! Je to super, to som prav. Áno, jem. Tak čau, ty ma tu asi nechceš.